Detské ihriská zývali prázdnotou a to nie len v zime, ale aj začiatkom roka. V rámci všetkých krízových opatrení COVID-19 pristúpil Úrad verejného zdravotníctva ešte v marci aj k uzavretiu všetkých detských ihrísk. No, chodila som aj na ihriska. No a aj na zmrzlinky, keď bolo teplo. Áno, chodili, chodil aj zo školy, aj v Bánovciach museli rodičia a starí rodičia hľadať iné aktivity pre svoje ratolesti, čo mohlo byť niekedy naozaj náročné, veď to sami viete najlepšie. Väčšinou doma, väčšinou doma, keď sa dalo, tak sme išli na vzduch, ale väčšinou času sme boli doma teda. Sme sa snažili učenie a domáce práce okolo detí. Museli sme byť nutelí a, museli, a nemohli sme chodiť von. Bol som na plejku, na mobilej knihy, úlohy a vonku babkou a detkom. Keď bývate na dome, tak viete si tam aj pobehať aj jedno s druhým, ale keď si čím žiaku, tak tam si od rána do večera zavretý, no, tak tam je to problémové. Ja som sa hral na mobile doma a som čítal si knihy a pani učiteľka, čo nám dala úlohy, tak som si robil. Hrala som sa s Legom. A čo ešte? A hrala aj s barbinami. Však boli sme doma, hrali sme sa, zabávali sme sa, že už je to lepšie, keďže sú aj uvoľnené už viac tie kritériá, tak už sa chodíme aj prechádzať, chodíme sa hrať s deťmi, už aj na ihriska, keďže je to povolené. Áno, našťastie od polovice mája Úrad verejného zdravotníctva informoval, že vďaka zlepšujúcej sa epidemiologickej situácii sa znova môžu detské ihriská zaplniť deťmi. To síce bude možné iba za prísnych opatrení, ale na tieto sme zvyknutí všade, kde sa môže stretávať viacero ľudí na jednom mieste. Aj na ihriskách tak platia striktné opatrenia ako obmedzený počet súčasne sa hrajúcich detí, nosenie rúšok v zmysle aktuálne platného opatrenia, povinnosť rodičov zabezpečiť, aby mali deti medzi sebou minimálny fyzický kontakt. Rodičia by tiež mali mať so sebou prostriedok na dezinfekciu rúk. Povinnosti majú však aj prevádzkovateľi aj jednotlivých detských ihrísk. Ich priestor by mali každodenne pred otvorením upratať piesok pre prehrabať, očistiť a vydezinfikovať dotykové plochy jednotlivých herných zostáv a raz za týždeň pieskovisko preliať pitnou vodou alebo vodou zodpovedajúcou kvalite na kúpanie. V našom meste máme niekoľko detských ihrísk, ktoré môžu rodičia s deťmi využívať. Ešte v januári sme vás informovali aj o novom ihrisku, ktoré vzniklo v Mestskom parku. Vtedy mu ešte k dokončeniu, čo to chýbalo. Aktuálne je podľa našich informácií z Mestského úradu však už takmer hotové a už dnes ho deti môžu využívať. Bude síce ešte potrebné urobiť dodatočné terénne úpravy okolo hracích zostáv, aby bolo všetko naozaj tak, ako má byť, no ihrisko už teraz našlo svoje uplatnenie a v letných mesiacoch si ho určite obľúbia aj ďalší rodičia, keďže popri hre svojich detí si môžu rovnako aj oni sami zacvičiť vo vedľajšej fitness zóne. Nie len samotné deti, ale aj ich rodičia sa určite tešia, že po dvoch mesiacoch sa konečne opatrenia zmiernili. No treba byť naďalej opatrný, aby sme si snáď už čoskoro mohli povedať, že sme to zvládli.